Takže čaute ľudia, tu nás sme na ďalšom videu s youtuberom Švecom, môžete ho pozdraviť, tu je. Ahojte ľudia. No dobre. A ideme si zahrať Party Games, takže dajte si chips, takže chips a užite si video. Vaja, poďte sem! Poďte, ja ich vyvolám, niekoho. Hej, Dobre, high ground. takže musíme sa dražiť, takže musíme byť čo najvyššie tam hore. A sa tu laglo. Ale tak ja nevidím, ja vidím iba teba, ako za veľa ľudí, ktorí tam levitujú. Aj ja tam vidím veľa takých. A kde sú všetci? Ja, mňa to teraz odpalil. Čo mňa strieho, to len tak hádže. Ale áno, aj mňa, ja tu polku račo nevidím. Ja? Zozadu ma dá kto. Ja tak dohodil tam aj späť. Ja len tak do vzduchu strieľam a dostávam body. A hýbem len s myškou dookola. Aj ja. Ja som prvý, nie druhý. Ne. Ja som prvý, teda druhý. Ja som dostal kulačku. Kamo, to ako mám hrať? Už sa hráči hýbu a žijú. Mám jedného lagnutého. A prečo je taký istý skin ako ja? Veď ja ho idem zabiť. Ja zabijam ho. Fú. Ja som zomrel. Ty? Ne. Prečo? Ja sa neviem do nikoho trafiť. Neviem, ja len do náhodných ľudí strieľam. Ja ťa vidím, ja ťa idem spektriť. Ne, utekaj. Prasatko moje. Chceš boj? Čože? Mne nejde trafiť ho. Dorite, ja mám pozrieť, utekaj. Ja idem iba utekať. A to má byť na... Kurne. Yes. Aké yes? To je moja obľúbená minihra. Don't take the bath in lava. Ja to musím ísť hore lagať, ale nejaký parkour tu je, ale kde? Či? To je toto. To je toto drope, to je... Tente. Speedrun. Ja som majster speedrunov. Ja som majster hovien. Ja som na mojom prvom písničku. Ale zabudol som pripomenúť, áno. Nie! Dobre, to je jedno, že tu na Švéd, youtuber je na prvom notebooku, takže má, že 0 FPS, to je jedno. Ideme farbiť stenu, to mi v živote nešlo, je. Teraz a laguje mi toho. Tak to je v prdeli. Farbe vajca, ja neviem, aká som farba. Prvý svet, prvé miesto! Tretie, druhé, tretie, druhé. Poď. Svet, poď. Ja som tretí! Nie si tretí. Maňca bude tretí. Hej, ale ja som... Workshop. To je ako sa hrá? Tam ti dá bloky a ty ich musíš urobiť z toho, čo je tam na strave. Ja musím ísť diamond helmu. A ja? Komu to mám dať? Tebe. Bože, to mi nefunguje. Čo potrebujem vôbec? Ja sa zabudol. Tyčky a slabá. Tyčky a slab, kde? Kde tu nájdem tyčky, mi povedz? Dreva. Jaj. A slab potrebujem, jaj, to môžem spraviť.
a monster. Poď. A neviem nájsť žiadny kameň tu. Ešte staré, ako sa robilo dávno Diamond Sword. Ešte staré. Nie v strede, ale... Jaj, počkej, ja mám kameň, ja som blbý. Toto, fishing bag. Toto. Ja mám rozbitú misku, ono mi to sotva ide. Uhlie bol. Ty vole, tryhard. String potrebujem. Daj! Ja som tretie miesto. Čo? Ja to, ak sa budeme strieľať z luku. Jaj, to už sa hrá? Nie. Bude. Začína hra za chvíľu. Raz. A ja som Amos Bubi. Čo? Prečo tam mám všetko? Nie. Tu mám taký aim. Alebo čo? Ja neviem nič. Ja som seriálne za toho s týtičkom. A ja? Dalo body. Ja som tretie miesto. Ja som v luku najhorší zo všetkých. Už sa z toho notebooku kúri, akože. Nepotrebujeme radiátor. Ja nepotrebujem, moji rodičia už nemusia... Som tretí! Chceš tretie miesto? Koľko som ja mal? Ja som mal že 10 max. Nie, to ak bude slabý a ty musíš ísť spodne. Od stola. Žijem. Nice. Fú, to je... Amo, Jaj, to už? Ty koks! Ty, ja som sa skoro zabil. pohod. Fú, áno. A jak to prežil? Ja nevidím cez ľudí. Žijem. Ako zomrel? Ne. Som tretí, ne. To čo je? Spider Mate, musíš čo najrýchlejšie urobiť mate. Tak to je v prdeli. Ale nemôžeš sa chytiť pavúk. Tak to je tiež v prdeli. Ja zabil skoro pavúk. Mňa naháňa ten Jej, tu je ďalší pavúk.
Ja tutaj teraz nie działa to wszystkich. Kamo, ja sam się naspäť tam, kde som sa spavnul. Ako vyzerá, kde mám byť? No tam gdzie taki beacon svieti. O, mňa hitol. To je mega kodrat. Zase ma hitol. Ja zase ma hitol. Nemôžem sa stratiť. Som v slepej ulici, ja ho obídem. Krásne. Ja tam dostať. Ja nevidím žiadneho bíkna. Ku mne. Chvíľa do... Nie, ja som mŕtvy. A mám 2 hviezdičky. Ja som mal 7 hviezdičiek. No nič. Tak poďme si zahrať dropper. Počkaj. Takže ďakujeme ľudia, že ste to dopozerali do konca a čau. Mňau.